Čaute priatelia, vítajte späť. Dnes sa chcem s vami porozprávať o veľmi dôležitej veci, nakoľko som si všimol, že veľa z vás, ktorí sa zapájate do našich gitarových víziev, ste technicky vyrástli. To znamená, máte už oveľa lepšiu techniku, viete zahrať rôzne behy a práve z toho dôvodu bude teraz dôležitá téma, ako vymyslieť nejakú zaujímavú a peknú melódiu do tých podmazov, ktoré si púšťame. Lebo jedna vec je začať, rozbehnúť sa, mastiť proste nejakú techniku a tým aj skončiť, bez toho, aby som vymyslel nejakú peknú melódiu, aby to bolo zaujímavé. A druhá vec je proste zahrať niečo málo, lebo niekedy stačí málo, aby to znelo dobre a aby to malo nejakú emóciu, nejakú dušu. Takže o tomto sa chcem dnes s vami rozprávať. Takže aby som to nezdržoval, poďme na to. Ako ste si všimli, v úvode som hral určitú melódiu, ktorú som hneď vymyslel do tohto podmazu a snažil som sa o to, aby tam nebolo zbytočne veľa tónov, veľa rýchlych behov, ale chcel som vám tým ukázať, že stačí hrať málo, aby to znelo pekne a malo to nejakú emóciu. Ale to nám v hudbe ide. Nevždy musíme mydliť, proste stačí zahrať pár tónov. No a ako sa dostať k tomu, aby som vedel iba tak vymyslieť nejakú melódiu na gitare? Tak práve o tomto sa teraz porozprávame. Ono to nie je až také ťažké, ako sa môže na začiatku zdať. Keď už máte nejakú technickú úroveň a dokážete hrať, predpokladám, že máte aj nejaký základný hudobný sluch. A asi ste aj sami seba pristihli, že keď hrá nejaká hudba, ktorú máte radi, alebo proste idete v aute a počúvate rádio a ide nejaká pesnička, ktorá sa vám páči, tak si do nej začnete hmkať. A buď spievate spolu so spevákom, alebo pokiaľ už ste, povedzme, že trošku vyspelejší hudobník, tak si do toho vymýšľate aj niečo vlastné. A tu vám chcem dať prvé moje odporúčanie. Snažte sa čo najviac si spievať do skladieb. Či už si stiahnete alebo pustíte si na YouTube nejaké backing tracky, skúšajte do toho niečo si zahmkať, skúšajte si niečo zaspievať. Veľmi vám to pomôže, aby sa vám otvorila hemisféra a aby sa vám dokázali prepojiť ruky s tým, na čo myslíte tu v hlave. To je veľmi dôležitá vec. Čím viac si budete spievať, tým viacej sa dokážete nejakým spôsobom synchronizovať. A teraz druhý dôležitý krok je, aby ste sa snažili nájsť tie tóny, ktoré si zaspievate tu na hmatníku. Ukážme si to na tom backing tracku, ktorý ste počuli v úvode. Vymyslel som do nejakú tému, ale vymyslel som to spôsobom tým, že som to najprv počul tu v hlave, snažil som sa si to zaspievať a potom som tie tóny pohľadal na hmatníku. Samozrejme, moja gitarová prax mi už umožňuje, že čo počujem, nejakú melódiu si predstavím, tak dosť rýchlo ju tu nájdem. A vy pokiaľ ste na začiatku, bude to možno trvať dlhšie, ale odporúčam začať s menej tónmi. Skúsme niečo veľmi, veľmi jednoduché, aby tam nebolo 20, 30, 40 tónov, ale skúsme nejakých zopár tónov, z ktorých vytvoríme melódiu. Takže pustíme si to. A teda počujete, že tá skladba je pomalá, pekná, pýta si pár tónov, precítene zahrať, aby to znelo dobre. Skúsme si to zaspievať, že čo by tam mohlo byť. Aha. A nejaký ten štart. Veľmi jednoducho.
podstate úplne stačilo. Vy v tých výzvach nepotrebujete ukazovať, akú brutálnu techniku ste sa naučili za týždeň a čo najviac mydliť. Práve, že potrebujete ukázať, akú emóciu dokážete zo seba dostať sem na gitaru. O tom tie výzvy majú byť, aby vás posúvali ako muzikantov hore. Takže ja verím, že som vám pomohol aspoň trošku porozumieť tej tvorbe melódií na gitarovom hmatníku a budem sa tešiť na vaše ďalšie výkony v našich gitarových výzvach. Takže teším sa na ďalšie video spoločné. Čaute.